Ahojte priatelia, hľadáte svoj vysnívaný domov alebo investičnú príležitosť? Dnes vám chcem predstaviť moju novinku, trojizbový byt v lone nádhernej liptovskej prírody. Tento kompletne zrekonštruovaný a zariadený byt o veľkosti 69 m2 vám ponúka 3 samostatné nepriechodné izby, kuchyňu s kuchyňskou linkou na mieru a elektrospotrebičmi, predsieň a priestranú kúpeľňu z WC. Bonusy tohto bytu: pohodlné bývanie so zmenenou dispozíciou a moderným zariadením, krásne výhľady na okolité Liptovské hory a prírodu, skvelú lokalitu blízko turistických trás, lyžiarskych stredísk a akvaparkov, pokojné prostredie ideálne pre rodiny s deťmi aj aktívny životný štýl. Tento byt je miestom, kde sa príroda stretáva s komfortom. Váš nový domov čaká v srdci Liptova. Kontaktujte ma ešte dnes pre viac informácií alebo obhliadku. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality.